Dobrý deň, volám sa Abel Dudáš a vítam vás na mojom webe. Som poradca finančného plánovania a špecializujem sa na oblasti bývania, dosiahnutia finančnej nezávislosti, vrátenie renty a financovania podnikateľských zámerov. Moji klienti sú najčastejšie lekári, podnikatelia a majitelia firiem. Okrem toho školím finančných poradcov na Slovensku a aj v zahraničí. Organizujem vlastné semináre o financiách pre mojich klientov. To, čo najviac oceníte na mojej práci, je fakt, že som certifikovaný a profesionál v oblasti finančného poradenstva, čím sa výrazne odlišujem od ostatných na trhu. Ak sa chcete dozvedieť viac o tom, ako vám môžem pomôcť alebo so mnou nadviazať priamu spoluprácu a podieľať sa na rozvoj nových pobočiek a získavať ďalších klientov, neváhajte ma kontaktovať. Verím, že som vás zaujal a preto pokračujte nižšie na webe, kde si môžete stiahnuť môj e-book alebo mi napísať správu cez kontaktný formulár na spodku stránky. Takto môžeme spoločne prebrať vaše potreby a želania, či už online alebo osobne.